Vítajte pri novom videu. Dnes tu máme test na petardu novinku 2024, myslím, petardy Muerte, alebo prebrandované petardy FP3 New, alebo proste FP3. Sú od značky Jorge, alebo Jorge, myslím, že je to Jorge. Mali by mať 1,8 gramu a majú naozaj pekný dizajn a povedal by som, že je to jedna z najznámejších noviniek na tento rok. A myslím si, že hlavne kvôli tomu dizajnu a gramáži. Ale hneď vám poviem takto na začiatok, že ma úplne až tak neprekvapili, alebo skôr ma prekvapili s tým, že neni sú úplne dobré, pretože keď sme ich mali vo veľkom teste novinie, ktorý ste už mohli vidieť po unboxingu, tak nebúchali nejak zázračne, takže za mňa to nie sú úplne najlepšie petardy, ale na to sme tu dnes, aby sme si ich otestovali. A samozrejme, nájdete ich na stránke Pyro.sr, tak ako aj iný ohňostroj, takže link máte v popise. A myslím, že sa už môžeme pustiť do odpaľovania. Keďže tieto petardy majú ako keby dve farby, červenú a zelenú, tak si odpálime na voľno obi dve. Tá červená má pochopiteľne červený záblesk a zelená zelený. Tie záblesky sú naozaj pekné, ale tak myslím si, že uvidíte, že rana až tak za veľa nestojí. Začíname s červenou a poďme na to. To svetlo tam bolo naozaj nádherné, ale tá rana podľa mňa nebola úplne dvojgramová. A to asi je hovorí to, že proste to svetlo tam robí veľkú gramáž plus knot a samotného prachu tam až tak veľa není. Ale tak dáme si ešte zelenú a potom rozoberačku. To svetlo je naozaj pekné, ale tá rana teraz sa mi zdala ešte slabšia. Akože ono to není nejaké, že extra slabé, len hovorím, že na to, že píšu 1,8 gramu, tak 1,8 gramu prachu tam určite nebude, čo si teraz ideme overiť v rozoberačke. Petarda Muerte, zelená verzia, takto zblízka môžeme vidieť, že papierik tam moc nedrží. Tuto niekde by mal schovaný byť ten záblesk zelený, konkrétne na tejto zelenej verzii, ktorý je naozaj pekný. A píšu 1,8 gramu, rok výroby že vraj 2023, aj keď mala by to byť novinka, takže úplne nechápem, ale OK. A ideme si ju otvoriť. Mimochodom, nikdy neotvárajte takto petardy alebo nerozoberajte, pretože je to nebezpečné, takže toto je čisto len na video, aby sme zistili, aká tam je gramáž a aby ste to vy nemuseli potom robiť. Ideme na to. Petardu máme načatú, prach bol až takto pri spodnej časti, čo nevieští veľa dobrého, ale poďme si ho vysypať. Uha, to nevyzerá dobre. Padá tam veľa bordelu. Prach je taký dosť, by som povedal, nekvalitný. Pripadá až úplne jak zvlhnutý. No, petarda je prázdna. Samozrejme s knotom a svetlom by to mal mať 1,8 gramu. Ale keď sa pozrieme takto, tak nám tam preskakuje. Keď vám to dám sem. Okolo 0,89 alebo 0,9 gramu, takže naozaj polovica z toho, čo je písaná, čo je teda podľa mňa dosť slabé na to, že je to dosť vychvalovaná pekná petarda. Samozrejme búcha celkom dobre, ale není tam 1,8 gramu flešu, čo je dosť škoda a myslím, že pri tých F3-kách minuloročných, alebo teda FP3-kách, tam bolo viacej. Myslím, že som ich nerozoberal, ale ak ich náhodou ešte rozoberem, tak vám sem hodím nejaké info. Ako ďalší test si dáme teraz pre zmenu petardu Muerte červenú, tuto do tohto trsu trávy a uvidíme, že či ho to vytrhá, alebo či to proste má nejakú silu a či tam bude nejaký kráter. Takže myslím, že môžeme si to ísť odpáliť. No tak prekvapilo to celkom, pretože trávu nám to pekne roztrhalo. A dovolím si povedať, že tieto petardy by veľmi pekne vyzerali po tme, pretože tie záblesky, tie sú fakt na jednotku. Petarda Muerte a ideme si ju dať sem, do tohto nášho hrnca a uvidíme, ako vysoko vyletí. Poďme na to. No po tých všetkých testoch by som povedal, že prekvapivo najvyššie ten hrniec vyhodila petarda Bulldog, ktorá má len 0,5 gramu. Čo ako fakt zaujímavé, asi to je tou kvalitou, že proste tie petardy, ktoré majú plastové štuple a trošku miesta z tej samotnej petarde, tak búchajú predsa len lepšie. Ale ako ste mohli vidieť, tak zase ten výbuch nebol nejaký zlý. Na to, že je to ťažký hrniec, tak ho to vyhodilo celkom pekne.
Máme tu už dnešné finále, budú to 3 petardy MRT takto v takomto menšom slniečku. Dneska bolo tých výbuchov trošku menej, ale myslím si, že to stačilo a vieme už povedať, že ako búcha táto petarda. A poďme si odpáliť túto trojicu. Tak lietalo to tu veru všade, tie kúsky tých petard, ale tie svetlá sú nádherné a rany celkom pohode. Takže už len kvôli tým svetlám sa mi tieto petardy celkom páčia, pretože tie sú naozaj pekné. Tu ešte môžete vidieť trošku nejaké flaky od tých ohňov, čo dávajú tieto petardy. A za mňa sú to v pohode petardy, majú pekný dizajn a ak furt opakujem, tak proste tie svetlá stoja fakt za to. A určite odpalím nejaké potme, pretože to by mohlo celkom pekne osvietiť. A to už bude všetko na odpaly. Dáme si nejaké zhrnutie. Za mňa fajn petardy, cenovo pohode. A akože kúpil by som si ich, nemám s nimi žiadny problém a sú celkom pekné. Takže ak by ste mali o ne záujem, určite ich nájdete na stránke Pyro.sr, link máte v popise. A to už bude všetko, takže ak ste tu noví, nezabudnite dať odber. Ak sa vám tento test noviniek páčil, môžete dať like. A zatiaľ sa majte a čaute.